Keby to bolo legálne, tak ťa podražím. Keby to bolo legálne, tak to už pre tebou spraví dobrá stovka žien. Ty si prasa. A tak zase nerobme z toho scény, veď sme spolu nič nemali, nie? Hej, no tak hádam som pri zmysle, nie? Ty čuš, s tebou si to vybavím neskôr. Lea, čo si mi nepovedala, že si to ty? A nie je môj problém, že si nepoznáš vlastné decko. Ty sa máš učiť a nebehať po baroch a baliť vlastného otca. Ale tak zase na druhej strane, aká matka, taká katka. Ja ti dám takú matku a katku, ona je totiž to úplne celá po tebe. Hej, a to aj tak ďaleko dočúraš? Dobre, inak musím teda objektívne povedať, že sa nám tá naša dcérka vydarila, Vandík. Tak si to s ňou niekedy vyskúšaj a nevolaj ma Vandík. Toto je nutné? A ty si ešte stále nepochopil, že už nie som malé decko? Nič zlom, ja len, že toto sa fakt chlapom nepáči. Nie? Nemám pocit, že by som mala problém ťa včera zbaliť. Ale ja, tak ja berem hocičo. Prvé, čo som ti chcel hneď ráno povedať, že na čo sa toľko maluješ, fakt. Aby si ma po 100 rokoch konečne všimol vlastný otec, preto. Podľa mňa, žena, čo si na seba cápa toľko vecí, nemá vlastnú identitu. Alebo sa ešte nenašla. Lebo ty si sa našiel. A ty si fakt po mne. Toto asi nebude kompliment. Asi nie. To je bordel.